skutočný príbeh. Píše sa rok 1985, chlapec sa narodil a ja viem jeho život na spamäť. Chlapec vyrastal v tvrdých podmienkach a zvykoch, otec ho šikanoval, pil asi o 3 rokoch. Keď sa chlapec narodil, otec bol na vojne, musel tam prežiť 2 roky dôstojne. Necítil pre syna lásku, materinské city, keď otec prišiel z vojny, chlapec bol každodenne bitý. Otec, mama, syn a ich vlastná dcera, otec ho má najradšej, takisto aj matera. Otec môj kdy nepovedal, mám ťa rád, synu, radšej mu spravil na tele modrinu. Za tyranie mal jeho otec skončiť celé, no nie, synovi robil modriny na tele. Večer ráno vždy prežíval ťažké chvíle, poludeci pivo a polomrazivo. Chlapec vyrastal vždycky doma iba v sede, vtedy vravel, že z bytu odíde. Otec ho vyháňal vonka, nech mrzne, dcera da čo spraví a on si to zlízne. Vo svojej izbe zavretý kuse dní celé, s otcom nemohol sedieť pri jednom stole. Jediné komu veril, bola izba, nebol izbe, bol vonku bomba. Otec mu vravel, že je to blbec, no pritom to bol úplne normálny chlapec. Toto je príbeh, ktorý sa stal, otec synovi život dojebal. Toto je príbeh, ktorý je prudký, chlapec mal zlé detstvo, zlé zažitky. Toto je príbeh, ktorý sa stal, otec synovi život dojebal. Toto je príbeh, ktorý je prudký, chlapec mal zlé detstvo, zlé zažitky. Takto tu išlo ďalej dlhú dobu, chlapec mal 15, už chcel ísť do hrobu. Chcel sa zabiť, no miloval jednu babu, kvôli nezvolil prísahu sľubu. Otec púšťal syna vonku na 2 hodiny, prišiel neskoro, dostal a mal modriny. Otec mu veľmi veľa prijaval, syna nemal rád a dceru miloval. Chlapec to vydržať už nemohol, všetci spali, on z domu utekol. Spával na ulici, vonka mrzol, rožky, maslo z obchodov ukradol. Chlapec začal do horičky chodevať, zachutil mu toulet a začal fetovať. Holka ho chcela za to odebať, už ho začala menej milovať. Chlapec sa raz išiel svetovať, chcel so svojím životom skoncovať. Matka ho začala po meste hľadať, našla ho, on sa s ňou začal veľmi hádať. V tom okamihu mu dosť prepínalo, vybehol na cestu a to zrazilo. Mamu v tom okamihu skoro porazilo, rýchlo sa nitku pár ľudí zavolalo. Chlapec sa prebral v nemocnici, zlomená ruka, krvavé veci. Počase sa chlapec vyliečil, otec ho mal peči, už ho nemlatil. Chlapec má teraz 26 rokov, má sa dobre, miluje sa so svojou ženou. Otec mu vraví stále, že je blbec, no pritom to je úplne normálny chlapec.